Dobrý deň, milé dievčatá a dámy. Dnes vám chcem ukázať, ako zistíte, čo vás čaká v letnej škole vlasov v mojej facebookovej skupine Elegantný vek ženy. Tu je úvodná fotografia a tu je druhý týždeň. Takže ak ťukneme na tento palec, zobrazí sa nám celá osnova, čo tento týždeň budeme v našej škole preberať. Sú to témy: suché vlasy, hydratácia vlasovej pokožky a budem veľmi rada, ak mi dáte otázky a vlasová streda vám na ne zodpovie.